Nebudem to prekladať, lebo po anglicky neviem, ale myslím si, že nielen mňa, ale aj našich slovenských divákov by zaujímalo, či ty plánuješ, keď skončíš školu, nejakú rodinu, či budeš spievať deťom v kolíske, alebo tak. Hát, igen. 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 Ďalej neviem. No ale tak naozaj, ako skús niečo o budúcnosti. Ako dlho plánuješ, alebo ako dlho to bude asi trvať, či máš aj iné plány, ako byť speváčkou, keď dokončíš školu, či sa skúsiš presadiť v profesii, ktorú študuješ, alebo sa budeš venovať muzike, spevu. A tak veľa ľudí sa ma pýta, že čo by som robila, keby som nespievala. Tak keby som nespievala, tak by som robila toto, čo robím. Komponovala hudbu. Ďalej. Akú školu študuješ? Zatiaľ som samouk. Sama. Literatúru, češtinu a tak ďalej. A hlavne angličtinu. A potom chcem ísť na tú kompozíciu, lebo som to veľakrát hovorila a ešte zatiaľ nič, pretože som si dala rok pauzu, lebo som mala veľa roboty aj s tým albumom, s môjim solovým, ale aj s inými projektmi. Fontána pre Zuzanu 3 a tak. Keby si chcela, my by sme ti tu mohli cez Triangel pomôcť. My spolupracujeme s takým jedným útvarom skladateľov. Sú to skladatelia uhlia, robia na Marcipánovej 3 a vedia vynikajúco poskladať uhlie do 3 minút v jednom celotónovom zvuku. Vážne? To by ma mali naučiť? No určite. No? No dobre, a chce sa niekedy vydať? Za koho? Napríklad za mňa. Mám. No mňa to sa mám preto, nemyslím teraz kvôli mňa, ale či speváčky majú aj taký iný rozmer, či ich chcú len spievať a len popularita, alebo či chcú aj naozaj niekedy, čo ja viem, mať rodinu, deti, záhradku, psa, mrkvičku a tak. Ktoré ako? A ktoré ako? Ja neviem, jak Katka sprvá, alebo ja neviem, jak ostatné, ale... Ty? Ja? Ja zatiaľ ešte tak ešte nie. Ešte zatiaľ mám čas. Správna odpoveď, máš čas. Zatiaľ sa budem venovať hudbe, mojej najväčšej láske. Tak. Tak. No my si teda hráme ďalšiu pesničku, ktorá je vlastne naša spoločná najväčšia láska a je to zase len pesnička. Ancov, ktorí vyhrávajú takýto časopis Spark, ale musíš mi pomôcť, pomôžeš mi? Ty mi podržíš mikrofón, ale počkaj, ešte ťa zoznamím s Martou, lebo tuto mi ťuká rukou. Martin, zoznamte sa. Aj, Marta. To je Marta z Marsu. Tak, časopis odložíme a ty mi teraz podrž mikrofónik. Tento časopis získava 9 vyžrebovancov. Banská Bystrica, Marek Chudý, Vinohrady nad Váhom, Mária Gajzíková, Vranov nad Topľou, Gabriela Šimová, Bratislava, Martin Ryža, Vrbovce, Daša Kukanová, Smolkovce, Ivana Šipošová, Opoj, Jana Kampová, Beňadovo a Tomáš Hlohinec z Košíc, toho som už čítal. Dobre, takže 9 vieme a z týchto 9 mi teraz pomôžeš vyžrebovať toho, kto sa umiestní na 3., 2. a 1. mieste. Poďme na to. 3. miesto. Iba, že by si mala periférne videnie ako včela. To mám. Marta Marčanová. Marta, ty si tu písala? Nie, Martin Hyža, Vrbovce. A vyhrávaš od spoločnosti. Barbara, koho by si ty dala na 3. miesto v Triangli? Pozerám na túto opicu, ale neviem, jak ona spieva, tak radšej nie. Ja by som dala, ak by sa neurazil, že je až tretí, ale on je ináč najlepší, ale dala by som ho na 3. miesto, Lenny Kravitz. Lenny Kravitz, u nás je na 3. mieste. Sme na 2. mieste, skúď. Jimi Hendrix z Washington. Gabriela Šimová, Bratislava. A vyhrávaš. Koho by si dala na 2. miesto? Na 2. miesto? Tak ja veľmi rada počúvam hudby z filmov. Tak napríklad film Braveheart, Statočné srdce, alebo hudba z filmu Titanic. Tak, tak je to. No ale jednu z tých dvoch musíš, vieš, musíš povedať kto, alebo čo na tom 2. mieste konkrétne. Aj Braveheart, aj Titanic, aj piano. Veľa hudby s filmom, muzika s filmom. Na 2. miesto by si dala hudby s filmom. Tak. No, u nás je na 2. mieste... Once in a lifetime you find. Máš šťastnú ruku? Dúfam, že bude šťastná. Dano u nás. A vyhrávaš. Ako sa hovorí number one. Kto je u teba číslo 1? Alebo číslo 1? Na prvé miesto dám ženu. A je to Madonna.
100%? Áno, ona musí byť prvá. U nás je na prvom mieste... Výsledok hlasovania určí internet hit Triangla. Dúfam, že sa vám dnešné vydanie naše páčilo, pretože my sme sa vydali smerom, ktorý je už veľmi známy a som rád, že Barbara ako strieborný slavík prijala toto pozvanie. A ak ste si napriek všetkým veciam, ktoré sme vám dnes ponúkali, nevybrali, tak počúvajte zajtra Rádio Kolibu od 6. do 7. rovnomenú reláciu Trianglovňa. A teraz vám ešte s Barbarou spolu dáme taký jeden malý bonusík. 1, 2, 3, 4 Stronging my pay with his finger. Singing my lie with his word. Killing me softly with his song. Killing me softly with his song. Telling my whole life with his word. Killing me softly with his song. Hudobnú reláciu Triangel vám priniesli Kácero,